No a Tomáš vám teraz ukáže slečnu, ktorá bude veľmi nervózna o 18 dní a 14 hodín. Predstavujeme ďalšiu finalistku Miss. Číslo 6 má tento rok v súťaži Miss Slovensko študentka filmovej a televíznej produkcie. Milovnička opery a veľmi kultivovaná mladá slečna Ivana Zváriková. Volám sa Ivana Zváriková, mám 19 rokov a pochádzam z Banskej Bystrice. Narodila som sa v znamení raka a o rakoch sa hovorí, že sú najviac rodine založení. Na mňa to absolútne platí, rodina je mojim najväčším zázemím a v každej chvíli môjho života v nej nachádzam najväčšiu podporu a lásku. Mám psíka, ktorý je môj vytúžený. Túžila som po ňom od malého dievčatka, dokonca moje prvé slovo bolo havo, takže to bolo už vo hviezdach, že raz budem mať psíka. 11 rokov som sa venovala tancu, ktorý ma naučil odhodlaniu a tvrdej drine. V 7 rokov som navštevovala hodiny klavíra. Klavír veľmi potrenoval moju trpezlivosť, a nielen moju, aj ocinovú, ktorý so mnou cvičil. A rovnako som navštevovala zbor. V zbore som pochopila, že som solistka, pretože som prekrikovala všetky deti a pani učiteľky ma karhali. Som navštevovala dramatický krúžok, ktorý ma naučil nebať sa slova, nebať sa možno pomýliť, nemať taký stres, možno z prejavu. A naozaj ma veľmi nasmeroval na školu, kde sa práve teraz nachádzam. Študujem na Vysokej škole muzických umení, milujem film, takže určite by som sa veľmi rada venovala filmu. Ale aj televízia ma veľmi zaujíma, takže keby sa uvidíme, ako to život zariadi. Do súťaže Miss Slovensko som sa prihlásila najmä vďaka môjmu ocinovi, ktorý mi túto myšlienku, dá sa povedať, vložil do hlavy. Súťaž Miss Slovensko sledujem už od dievčatka, ktorý sa mi veľmi páčila aj vysoká úroveň a charitatívne zameranie. A okrem sveta filmu a televízie mám veľmi rada svet módy, čo bolo ďalším dôvodom, prečo túto súťaž sledujem a mám veľmi rada. Držíme jej palce.